V meste Serec sa počas zimných mesiacov už niekoľko rokov pre bezdomovcov otvára nocľaháreň. Okrem ubytovania je pre nich zabezpečená strava, hygiena a možnosť výmeny oblečenia. Počet ľudí bezdomova, ktorí sa pohybujú na území Serede, nie je možné jednoznačne určiť. Podľa vedúcej organizačného oddelenia na mestskom úrade Silvii Adamčíkovej sa žiadna ich evidencia nevedie, nakoľko sú v Seredi ľudia bezdomova z rôznych kútov Slovenska a ich počet sa neustále mení. Stráviť mrazivú noc pod holým nebom si málo kto z nás vie predstaviť. A či už niekto s bezdomovcami súcíti alebo nie, v tomto ročnom období im dobrovoľníci podávajú pomocnú ruku všade na svete. V meste Sered je to trnavská arcidiecézna charita, ktorá má na to už niekoľko rokov vyčlenené priestory na Garbiarskej ulici. Tieto služby sme zriadili pre ľudí bezdomova od 1. decembra. Dnes je teda prvý deň, kedy zažívame otvorenie tejto služby. Budeme vlastne službu udržiavať až do konca marca. Ľudia môžu prísť na 7. na 19. hodinu. Je tu istý režim toho nábehu tej služby, to znamená, oni už potom vedia, čo je prvé, čo prvú hodinu, čo druhú hodinu. O 9. sa je vlastne večierka, tak aby vlastne sa dôstojne vyspali a ráno potom o 7. znova je ranný režim a s tým, že potom odchádzajú zase von. Poplatok je nemenný ešte z minulého roka, no ak niekto nemá na zaplatenie, nie je to problém, aj o takéhoto človeka bude postarané. Poplatok je 1 euro na noc, to znamená, že klienti sú o tom informovaní, aj tak sa pripravili, aj dnes som videl už prvých, zaplatili si za nocľah a je to také vzájomné, by som povedal, prospešné a pre nich aj určite výchovné, pretože vedia, že nič nie je zadarmo a sú schopní teda túto službu si v takomto symbolickom poplatku zaplatiť. Samozrejme aj klienti, ktorí z nejakých akýchkoľvek dôvodov nie sú schopní uhradiť tento poplatok za nocľaháreň, tým umožníme si túto službu, by som povedal, v nejakej takej náhradnej službe odpracovať. To znamená, máme pre nich pripravené také aktivačné práce tu jednak v centre, to znamená, upratujú si, robia hygienu priestorov, alebo potom v uzavretom objekte, to znamená v okolí nocľahárne upratujú podobne. Áno, oceňujem to, že sa to otvorilo, lebo je to ťažké na ulici takto byť, cez zimu aj prší, aj sneží a mrazy sú veľké a ľudia nás vyháňajú z chodov a proste nie je nám to tiež nepríjemné. Určite to oceňujem, pretože je to potrebné pre bezdomovcov, nakoľko by vonku zmrzli alebo by ich niekto zabil, sa im môže stať nejaké nebezpečie. Má to svoje výhody samozrejme, ale nie je to ešte celkom dotáhnuté. Som za to moc vďačný, no aspoň nemusím vonku mrznúť. A mám kde spať, lebo... Pre fyzické osoby, ktoré nemajú zabezpečené nevyhnutné podmienky na uspokojenie základných životných potrieb a nemajú zabezpečené ubytovanie, je pripravených 10 lôžok. Dá sa predpokladať, že aj budú počas zimy všetky využité. V nocľahárni sú vytvorené podmienky na základnú osobnú hygienu a na prípravu stravy. K dispozícii je automatická práčka, elektrický sporák. Samozrejmosťou je aj jedno hlavné jedlo denne. Stravu dostávajú už v rámci našej služby, za tu si oni neplatia, to znamená dostanú teplý nápoj, či čaj, alebo kávu, dostanú jedlo, chleba, pašteku, ale môžu si aj uvariť teplú polievku. Bezdomovci musia dodržiavať prevádzkový poriadok a to hlavné je prísť do nocľahárne v triezvom stave a bez návykových látok. Medzi tie základné pravidla, ktoré klienti musia dodržiavať, je prísť medzi 19. a 20. hodinou, aby mohli vlastne sa začleniť do toho večerného režimu, ktorý tu v rámci nocľahárne beží. S ďalšou takou, by som povedal, podmienkou je, aby neboli pod vplyvom omamných látok a aj alkoholu. Nie vždy túto podmienku bezvýhradne, by som povedal, sledujeme, pretože niekedy aj vplyvom počasia, aj vplyvom jednotlivých konkrétnych situácií sa dá výjsť v ústrety tak ľudsky. Ale táto podmienka teda platí a rozhodne za ňou je ešte silnejšia podmienka a to je, že klient nesmie byť agresívny. Ak niekto nadobudne dojem, že ráno sa bezdomovci opäť presúvajú na ulicu, nie je to celkom tak. Je pre nich otvorené denné centrum. Tá služba sa snaží byť, pokiaľ je len trochu možné, komplexná. To znamená, nocľahárenie je jedna služba a na ňu nadväzuje denné
nízkoprahové centrum, to znamená centrum, kde títo naši klienti môžu prichádzať a využívať služby. Predovšetkým v zime sa môžu zohriať, dostanú teplé stravu, môžu využiť služby sociálneho šatníka, to znamená, môžu sa prezliesť, dostanú relatívne nové šaty, takže asi tak. Niektorí bezdomovci nám boli ochotní na kameru povedať aj to, prečo sa ocitli na ulici bez strechy nad hlavou. Pretože mi žena doteraz nedala byt. Ste sa rozviedli? Podľahal som drogovej závislosti a rodina ma odvrhla. Zároveň mi do väznice, ak som sa vrátil naspäť, tak už byt bol predaný, všetko mama zomrela, tak ja som nemal ako sa už potom brániť poti tomu. Žena sa zubilo zvedla a som skončil na ulici. No, takže som vďačný za to, čo teraz tu je. Bezdomovci sú špecifická skupina ľudí a niekedy obyvatelia nevedia, ako sa k ním správať a čo môžu od nich očakávať. Ako sa teda bezdomovci správajú a vyskytli sa nejaké problémy medzi nimi a obyvateľmi okolitých činžiakov? Zatiaľ máme skúsenosť skôr pozitívnu, to znamená, že dosť usporiadane prichádzajú a využívajú naše služby, takže nie sme svedkami nejakých konfliktov medzi tunajšími obyvateľmi sídliska a našimi klientami. Myslím, že je to teda také vzájomne prospešné. Poslanci mestského zastupiteľstva schválili zámer postaviť na Garbiarskej ulici v Seredi zimný štadión a tak si Trnavská charita bude musieť nájsť nové priestory. Do úvahy pripadajú aj bývalé kasárne pri Váhu. Je lepšie mať charitu v strede mesta alebo niekde na okraji? Určite je dobré, ak je dostupná tým klientom, ktorí využívajú tieto služby, ale čo sa týka lokalizácie v tom ktorom meste, iste takéto služby nie celkom patria do stredu mesta alebo do nejakých historických častí, skôr samozrejme mimo centra, takže asi to je taký názor. Mrazivé zimné noci sú pre bezdomovcov najkritickejším obdobím a preto patrí veľká vďaka Trnavskej charite, že týmto ľuďom poskytuje potrebnú pomoc.